Čaute, tu je Jackie a vítajte pri Let's Play Minecraft Pocket Edition. No a predtým, čo som natáčal tie videá, všetky som vymazal preto, lebo Fleky odišiel z kanálu, robil si vlastný kanál. No a vlastne budem na tomto kanáli sám a budem natáčať Minecraft. Tak často dosť bude vychádzať Minecraft. Bude survival, bude parkour, neviem či parkour bude, lebo tak sa vyredžujem pri ňom, že minule som si skoro rozbil telefón. No tak si nasekám drevo, no a budem hrať survival teraz. Lebo predtým som nechtiac vymazal ten svet. No tak. Vieš. Však víš ako, nie? Keď nasekám si drevo a vyrobím si nejaké nástroje. Crafting. Na začiatku si spravím len sekeru. Nebudem veľa Nie, styky, kurník. OK. Ale styky nám bude treba. Aby som si potom nemusel zbierať. Nasekám nejaké drevo. Ešte sa na niečo pozriem. OK. Došťakám si drevíčku. Veľa dreva potrebujeme, áno. Nejaký sapling? OK. Zase teraz ja musím zabíjať ty prasa. No to nie je prasa, to je krava. Ale OK. Poď. Nič. To je fakt. Poď, bič. OK. Čiže mám nejaký ten. OK. Si idem vyrobiť nejaký rier. Krompač. A nejaký ten meč jeden stačí. OK, čiže ešte sa. Tak, OK. Teraz to bude lepšie, predpokladám. OK, natáčam 3 minúty. Že sa predkopem niekde do jaskyne. Nejaké dosky som si mal nechať, nie dosky, ale kurník som začal zle. Musím ešte raz. OK, mám to dobre. Tak, to si pripravím. Dobre. Akurát som sa chcel vyrobiť charcoal, čo sa robí z... najprv si naťažím kameň. A som si potom mohol spraviť kamenný krompač. A s tým potom vyťažím. Tak, to bude lepšie. Uhlia máte vždy dosť, lebo všade je drevo. Keď máte drevo, máte aj uhlie, si môžete vyrobiť. To vie asi každý. Ak to nie je, tak sorry, ale je to tak. Keď to sa tak vykopem. Tak, OK. No a teraz nejaké schody. Čiže to si tak obkopem. No. To môžem tak. Mám schody. Tak. Mám tak pre začiatok.
Ešte musím ísť nasekať. No a stromy sú dosť ďaleko odo mňa. Meď sa mi hodí teraz, aby som si nasekal, ale zabil nejaké kravy. Sorry, ale musíš. OK. Dúfam, že mi 11 džungle postačí. Idem. Niekde ďaleko, ale vidím to. Stačí mi len trošku. Viac. OK, tak je to dokončené, aby som to ukončil. Nebude to dlhý diel. Tam je to. Slepite. Pardon, že tak súrovo zabíjam tie zvieratá, ale nejak sú tu veľa zvierat, čo? Väčšinou nemám vôbec zvieratá. Ale keď si zapnete difficulty na maximum, ja vám to ukážem. Akože takto, keď si dáte na maximum, tak sa vám aj viac zvieratá ukazujú. Lebo keď si dáte akože... Tak dá sa to iba na minimum alebo na maximum. Ak si dáte na minimum, tak vám to vôbec neukazuje zvieratá. Tak ja si robím dosky. No, počujem tu mobov. Tak seru. Prepačením. Okay. A toto ešte. Tak. Kde je ten crafting? OK, toto si jedno tak môžem dať sem. Tam. OK. Kurník som si chcel urobiť ešte dvere. Tak. Super. No a postupne si to budem zväčšovať. Nevyplatí sa mi, ale čest. Spravím. Tak. A odložím si sem zbytočné veci. Dobre, ak sa vám toto krátke video páčilo, tak môžete dať like, ak nie, tak dajte dislike. Alebo by ste mohli odísť z tohto videa, lebo už ho končím, tak čaute.